Janie Carvin, Modrá, kapitola 3, hádka. Keď som sa ráno zobudila, pripadala som si ako na obláčiku. Akoby celý včerajšok bol len sen. A ja som bola tým, kým včera. Akoby ma nečakala cesta do jamy lovovej. Neuvedomovala som si nič z toho, čo sa stalo, ani z toho, čo ma čaká. Dokonca som mala na tvári úsmev, keď som vyšla z izby do kuchyne na raňajky. A tam na mňa udrela tvrdá realita. V kuchyni sa otáčala vysmiatá matka vo svojich najlepších šatách a chystala raňajky. Vo sviatočných šatách chystala raňajky. Otec sedel zachmúrený za kuchynským stolom, skrytý za asi tuctom obrovských darčekových košíkov. Dobré ránko, princesná. Sladko ma pozdravila mama od sporáku. Zatiaľ, čo som ja, neveriaco čumela na tie obrovské košíky. Čo to do pekla je? Vypadlo zo mňa po chvíli prekvapeného žmurkania. Leonora, takto má hovoriť budúca princezna? Zahriakla ma mama. Toto sú gratulácie a prejavy podpory od všetkých našich susedov. Nie je to od nich milé? Dokonca je tam košík od lorda Marlisa. To je skoro česť. Keď sa naraňajkuješ, musíš každému z nich napísať poďakovanie. Mami, zvolala som na protest. Mama ma však ignorovala a posunula predo mňa tanier s omeletou so slaninkou a kopou zeleniny. Vedľa toho položila pohár s pomarančovým džúsom. Hotové kráľovské raňajky. To je ale náhoda, že? Poriadne sa najedlá, ale nezdržuj. Dnes toho musíš veľa stihnúť. Potom, čo včera skončili správy, ešte oznamovali, že na poludnie sem príde vyslankyňa z paláca a najneskôr o 4:00 budete odchádzať do paláca. Nie je to skvelé? Nadšenie z mami sršalo na míle ďaleko. Podľa mňa ho museli cítiť aj v kapitále. Isté, mami. Usmiala som sa na ňu kyslo. Takže sa najedz, pokračovala, ako by si ani nevšimla môjho nenadšeného tónu či výrazu. Napíš poďakovania a potom sa choď pobaliť. Nie sme síce od kapitálu ďaleko a tak bude určite dostatok času, ale nemala by si nechávať princa čakať. Na jej slova som opäť pretočila očami, ale začala som jesť. Ak by som ešte aj uvažovala o tom, že z výberu odstúpim, teraz mi bolo jasné, že matka má na ten hrad dopravy aj násilím a pokiaľ nechcem utiec z domu, tak odstúpenie neprichádza do úvahy. May, prosím ťa, nepreháňaj. Pozrel sa na mamu otec. A následne sa otočil na mňa. Lea, dnes sa s princom nestretneš. Niekoľko dní budete v paláci bez kontaktu s kráľovskou rodinou, aby ste si zvykli na nové prostredie a naučili sa spôsobom, ktoré váš nový život bude vyžadovať. Je to tak pri každom výbere. Vysvetlil mi otec vážnym hlasom. Joseph, to je úplne jedno. Každý, s kým sa Lea stretne, v a z paláca je spojený s princom a princa určite bude zaujímať aj dochvíľnosť súťažiacich. Rýchlo sa najedz. Popohnala ma mama a potom odišla z kuchyne. Otec pred seba zdvihol noviny a ponoril sa do čítania. Ja som pokračovala v jedení, ale mala som taký stiahnutý žalúdok, že som do seba nevedela dostať viac než pár súst. Nemalo zmysel hrabať sa v jedle a pozerať do prázdna. Vstala som od stola a vyšla z kuchyne, kde som prakticky vošla mame do náručia a bola dotlačená ku konferenčnému stolíku s kartografickou sadou, kalamárom a kôpkou prázdnych kartičiek z hrubého papiera. Stačí, ak napíšeš, že im ďakuješ a ich podpora ti bude dodávať silu zvládnuť aj tie najnáročnejšie chvíle v paláci. To nemôžeš myslieť vážne, veď je to strašné klíše, namietla som. Ale presne to od teba chcú počuť. Tak im to daj. Ber to ako nácvik do výberu. Ani tam nebudeš vždy hovoriť pravdu. Mávla mama ľahostajne rukou. Ako to myslíš? Zamrkala som prekvapene. No, je predsa jasné, že nebudeš svojim súperkám hovoriť, ako si získala princovo srdce, alebo ako ďaleko už váš vzťah je. Zakrútila hlavou. Od jej ďalších slov ma zachránil zvonček na dverách, ku ktorým si to zamierila. Našťastie. Jej predstavy som už nezvládala. Keby aspoň na malú chvíľu pripustila, že realita nie je taká ružová,
ako si predstavuje. Som rada, že ste prišli, ale Lea teraz nemá čas. Mamin hlas ku mne doliehal od dverí. Mami, kto prišiel? Zavolala som na ňu. Samozrejme, že si nájdem čas na čokoľvek, čo ma aspoň na chvíľu zachráni od týchto poďakovaní. Polovica ľudí svoje priania aj tak nemyslela vážne, pretože namiesto mňa by vo výbere videli radšej svoju dcéru. Namiesto matkyného hlasu sa ozval hlas Karin. Sláva, aspoň jeden človek, čo to má v hlave v poriadku. Moment, čo to povedala? My? To znamená, že neprišla len ona? Prišla s Benom? Mami, prosím, pusti ich dnu. Môžu mi pomôcť s tými poďakovaniami? Zavolala som. Toto bola prvá vec, čo ma dnes aspoň trochu potešila. Z chodby sa ozvalo typické zatvorenie dverí a kroky. Prvá sa v miestnosti objavila matka s nenadšeným výrazom. Nech tu nie sú dlho. Skutočne nemáš toľko času. Vrhla otrávený pohľad na mojich kamarátov za ňou a zmizla v kuchyni. Ja už som mala pozornosť upriamenú na Bena a Karin. Bola som taká rada, že ich vidím. Že som v prvom momente ani nezachytila Benov naštvaný pohľad a Karinin výraz plný obáv. Ahojte, pozdravila som ich s úsmevom. Zachránte ma, celý svet sa zbláznil. Stíšila som hlas, aby ma nebolo počuť do kuchyne. Karin sa na moje slová pobavene rozosmiala. Ben jej pobavenie nezdieľal, skôr vyzeral ešte naštvanejšie. Sama si za to môžeš. Odsekol mi nevrelo a znechutený sa rozhľadol okolo seba. Až teraz som si všimla, že košíky, čo sa nezmestili do kuchyne, skončili tu. Síce ich nebolo tak veľa ako v kuchyni, ale aj tak ich bolo až príliš veľa. Fakt som nečakala, že moje matke úplne preskočí a bude sa tváriť, ako by som to už vyhrala. Dodala som s trochu prehnaným predočením očí. Je to predsa úplne normálne, takto sa správa každá matka. Veselo sa usmiela Karin. Toto, ukázala som okolo seba, je všetko len nenormálne. Tak z nej prestaň robiť hlupáka a povedz jej to, povedal chladno Ben. Čo jej mám povedať? Opýtala som sa s nechápavým zamrkaním. No čo asi? Fakt nechápem, prečo z nej zbytočne robíš blbca a rovno jej nepovieš, že do výberu nenastúpiš. Povedal tvrdým hlasom. Od prekvapenia som sa zmohla len na zalápanie podychu. Šokovalo ma, že Ben sa ma ani nespýtal, či nastúpim. Karin s rečou problém nemala a Benové slová ju evidentne prekvapili. Prečo by nemala nastúpiť? Nemusí mať princa rada, ale môže sa aspoň pozrieť, ako žije. Naviac, ak sa zúčastní výberu, pošle ju to vyššie, než len do C triedy. Keby nič iné, aspoň sa bude môcť vrátiť tam, kam patrí. Karin, vieš, že ma vôbec netrápi, čo si o mne myslia Cčka. Či som alebo nie som hodná svoje triedy. Kašlom na to. Ja viem, ale na tom nezáleží. Minimálne ti to dlží. O čom sa tu vy dve vôbec bavíte? Celý systém tried je vrchol pokrytectva. Lea sa predsa nechce znovu baviť s C-čkovými snobmi a už vonkoncom nechce ísť do výberu. Vybuchol Ben. Svojím spôsobom mal pravdu. Netúžila som sa znovu kamarátiť s C-čkarmi. Dosť často boli nadutí a mysleli si o sebe viac, než skutočne boli. Na druhú stranu sa mi nepáčila ani Benova panovačnosť. Rozhodne som nechcela, aby mi niekto hovoril, čo ja chcem. Sama som nevedela, či sa chcem výberu zúčastniť alebo nie, ale bolo to len moje rozhodnutie. Či už mala tá starena v noci pravdu alebo nie, či to bolo skutočné alebo len sen, musela som sa rozhodnúť sama, či to chcem zistiť. Ben, ja z výberu neodstúpim. Povedala som opatrne, za čo som si vyslúžila prebodnutie pohľadom. Čo si to povedala? Vyštekol na mňa a vykročil ku mne. Že sa zúčastním výberu. Zopakovala som rozhodným hlasom. Au! Prudko som skríkla, keď ma Ben schmátol za rameno a vyťahol do stoja. Toto nie je vtipné, Lea. Prestan sa hrať na zaujímavú, zavrčal. A mne naskočila husia koža. Začínal mi naháňať strach. Nikdy som však nepatrila k tým, čo by zo strachu stiahli chvost a ušli. Skôr naopak. Nehrám sa na zaujímavú. Už som sa rozhodla.
tak si to okamžite rozmysli, ak ti je život drahý. Vyhrážaš sa mi? Nie, varujem ťa. To je to isté, zvolala som chladne. Náhle som Bena nespoznávala. Tento človek predo mnou nebol predsa môj najlepší kamarát. Takéhoto panovačného som ho nikdy predtým nevidela. Ber si to ako chceš. Jednoducho tam nepôjdeš. Nedovolím to. Lenže to nie je tvoja vec. A prečo by som mala počúvať niekoho, kto si na mňa týždne ani nespomenie a ak sa nesprávam podľa jeho predstav? Fajn, odfrkol. Seriem na teba. Kľudne si bež za princom, potom za mnou, ale nielen so slzami v očiach, až ťa kopne do riti, aby bol starou. Znovu. Si úplne tuctová a nie je na tebe vôbec nič, čo by ho mohlo zaujať. Už je aj vyššia trieda než ty, aby si ho mohla získať na plesk. Jeho slová prerušilo hlasné plesknutie, keď moja ruka dopadla na jeho líce. Od zlosti mi celý svet ako si zčervenal a ruka vystrelila sama. Nie. Nemrzelo ma to, ale ani neupokojilo. To, že vo mne vidíš len triedu ty, neznamená to, že všetci sú rovnako tupí. A ak tvrdíš, že moja trieda je to jediné, čo na mne je, tak okamžite vypadni z môjho domu. Rukou som ukázala na dvere. Ty sa opovažuješ ma prirovnávať k princovi? V tom prípade milerád vypadnem. Iste ti ani nebudem chýbať a v princovom háreme si nájdeš iste veľa kamarátok. Karin, ideme. Schmatol ju za ruku a aj napriek tomu, že sa snažila brániť a protestovať, vytiahol ju z mojej izby. Nemala som energiu na to, aby som ho zastavila a zastala sa Karin. Energiu možno áno, ale nie silu. Namiesto toho som sa zosypala na zem a objala si kolená rukami. Neplakala som, aj keď moje vnútorné ja by to najradšej urobilo. Cítila som sa rovnako opustená ako pred rokmi.